Ahojte rybári, tak nachádzame sa na mieste číslo 15. Toto miesto sa nachádza na poloostrove, takisto je komfortné pre dvoch rybárov, chytá sa kvázi takisto kľudová zóna, tak v podstate zátoka, kde sa z druhej strany už nechytá, takže tá ryba takisto tam nabieha. Oproti je druhá časť tohto poloostrovu, kde sú popadané popri brehu aj stromy, takže vo vode máte aj prekážky, viete si vybrať na tie 4 udice bez problémov miesta.